Pýtali ste sa mi, že nosím monterky, tak ja vám niečo poviem, dobre počúvajte. Monterky sú symbol chlapa. Chlapa, ktorý sa rozhodol makať a nie nariekať. Monterky sú není len kus látky. Je to zbraň všedných dní. Chlapi, ktorí píšu príbehy nie perom, ale rukami. Niekto nosí uniformy, niekto nosí obleky, ale monterky to je symbol hrdosti, práce a charakteru. Chlap v monterkách nerozpráva veľa, nehrá sa na hrdinu. Je to ten typ chlapa, čo nemá sľuby, ale vytvára hodnoty, z ktorých má osoch viac ľudí ako len on sám. Tam, kde sa iní zastavia, tam chlap v monterkách prída. Monterky sú jeho brnenie, ošúchané ako pravda, ťažké ako povinnosti a tvrdé ako realita, v ktorej žije. Monterky to není móda, to je verdikt, ktorý buď unesieš, alebo ťa zlomí. Je to realita tvrdej práce, ktorá splodila tento svet. Chlapi v monterkách nie sú rozprávkári. Sú to hrdinovia dnešnej doby, aj minulej, aj budúcej, ktorí nepoznajú kompromis. Monterky sú symbolom, že si vybral tú tvrdšiu cestu, nikto ti nedal nič zadarmo a všetko, čo máš, si vybojoval vlastnými rukami. Buď si muž, čo sa nezlomí, alebo si muž v monterkách, o ktorého sa láme všetko ostatné, áno.